Ahoj, je tu nové video z dielne Garage TV a nová doba, pretože už aj rodinné SUV majú elektrický pohon. Čo elektrický pohon? Štvorkolku. Nikdy by som nebol povedal, že česká automobilka Škoda bude byť do elektromobility ako baran do čerešne. A naozaj predstavila veľké auto rozmerovo. Už sme aj zistili, že vie možno aj ďaleko prejsť. Je parádne ako všetky SUVčka a zdá sa mi, že je aj veľké ako ostatné SUVčka, ako doterajší kráľ český Kodiaq KV. Potvrdzujem, ale prepytujem, že porovnal som a tu sedím vyššie, dokonca si viem sklon regulovať, takže ako by zaspieval Rob Zombie, stále mám viacej miesta in the back of my Blackula. Ale aj El Niño je Blackula, ale to je asi jediná vec, ktorá ich spája. Dokonca sme zistili, že elektromobil môže byť aj frajersky čierny a môže byť aj Sportline. Takisto. Presne tak. Dorovnávam. A teraz je najvyšší čas neporovnávať dojazdy, ale zistiť, ktorá štvorkolka je lepšia. Či tá v Enyaqu elektrická, alebo kráľ Haldex. Áno, máte pravdu. Ideme dnes zmiešať hrušky s jablkami. Vítajte v Zelovoci. Na test pohonu oboch náprav nám stačí táto 147 kW naftová verzia, lebo má hmotnosť skoro 1800 kg, teda plus mínus rovnakú ako RS-kový Kodiaq, ktorý by sa dynamikou mohol rovnať tomuto monštru. Enyaq iV80X má 2,2 tony. Aby elektrické rodinné SUV ponúklo priestorové, výkonové a štvorkolkové benefity Kodiaqa, musí mať o 400 kg viac. V zrýchlení to elektromotory eliminujú, ale pozrime sa, čo sa stane pri brzdení. Aj obrovské auto, ako je toto a hento, treba vedieť zabrzdiť a tá najväčšia brzda prichádza pri najväčšej povolenej rýchlosti, čiže 130 diaľničnej, čiže to rozguľám na 130, relatívne 140 tachometrových a v bráne budem brzdiť. Nebudem pozerať výsledky, som zvedavý, čo to povie pre mňa pocitovo rozdiel v brzdných systémoch a vo váhe, pretože začínam s Kodiaqom, ktorý má so mnou plus minus 1800 kg. Poďme na to. Budem mať čo robiť, aby som to dosiahol vôbec tu. Dobre. Som zvedavý, to bol taký štandard. ABS-ko mi to nejakým spôsobom nekomplikovalo. Tá váha bola pekne nasunutá na predku. Dobrý štandard. Hoci Kodiaq pôsobí veľkým dojmom, hmotnosť má na dnešnú dobu priateľnú a brzdy na jednotlivé zabrzdenie veľmi slušné. Stihne však zabrzdiť kamarát s elektromobilom, ktorý ide za vami po diaľnici v aerodynamickom tieni a aj vtedy, ak začnete brzdiť súčasne. A pokračujeme s vyššou váhou 2200 kg, ale s pomocou rekuperácie a s pomocou ďalšieho piestika, pretože Kodiaq má na predných brzdách iba jeden piestik, Enyaq 2. Ale pozor, Enyaq má vzadu bubny. No, zrýchlenie lepšie. To bude veľmi podobné. Môj tip, bude to veľmi tesné, možno máličko v prospech Kodiaqu. Tak mal som pravdu, ale to môže byť čistá náhoda, pretože prvé meranie Kodiaq 66,99 metra a druhé Enyaq 67,1 metra. To znamená 11 cm. Veľké kolesá elektromobilu nebudú iba módna záležitosť, ale skôr nástroj na skrotenie zotrvačnosti obrovskej hmoty. Elektrické SUV krízové brzdenie teda zvláda. Deje sa tak najmä vďaka obutiu a rozloženiu hmotnosti. A predstavte si, bubny vzadu úplne stačia. A ja sa presúvam teraz z virtuálnej diaľnice do virtuálneho mesta. To znamená, že pôjdem takou mestskou rýchlosťou, niečo cez 50, ako to býva. Pôjdem v úzkej uličke, to je začiatok nášho vyhýbacieho manévra. Tu zbadám prekážku a s tým veľkým autiskom ju budem chcieť obísť. Dnešné autá to dokazujú parádne, majú stabilizačné systémy ESP a väčšinou sa pri tomto manévri neprevrátite tak ako Ačkový Mercedes v 90. rokoch. Ale očakávam, že to ESP bude reagovať inak. Kodiaq má jasnú výhodu, je ľahší, ale má toho viac vpredu, má horšie rozloženú hmotnosť
A preto očakávam, že to ESP tak viac bude karovať zadnou nápravou a ten zadok neviem, či niečo pomôže. Enyaq má viac menej všetko pekne vyrovnané, stabilný zadok a možno to bude zasahovať tak z ľahúčka, parádne. Hovoríte si, že Rasťo, ale my testujeme štvorkolky, čo ti tu tá štvorkolka pomôže? No absolútne nič mi nepomôže. Akurát toto je disciplína, v ktorej štvorkolka pridáva kila naviac. A v obidvoch prípadoch je to tak medzi 80 až 100 kilami. Takže štvorkolka tu len pridáva záťaž, lebo aktívne diffíky tu nie sú, jasný pane. Poďme na to. Čiže čaká nás rozbeh, vyhnutie sa prekážke a vrátenie sa späť do jazdného pruhu. Stále som to dlho podržal a zase nejaký kužel padol, som cítil. Cieľom opakovania je nájsť hraničnú rýchlosť, pri ktorej ostanú kužele stáť. Musím trošku skrotiť pýchu a predsa dať nižšie tú rýchlosť. Som zvedavý potom na Kodiaq, lebo Enyaq robí ten zásah ESP tak, že ho ani necítim nejak, nič nehrká špeciálne. Hmota Enyaqu ma nabádala v predstihu točiť naspäť a vždy som chytil vnútorný kužel, lebo predok sa neočmykol, ako som čakal. Nemá to tendenciu ísť ako keby nedotáčavo a pekne sa to upravilo a konečne mám čistú jazdu a to je pokus číslo 8. Mne to pekne čísluje. Nízke ťažisko a dobré rozloženie hmotnosti prenechali slušnú časť stabilizačného účinku zadnej náprave a ja som konečne začal jazdiť bez spadnutého kužeľa. Ideme do Kodiaq. A toto je Kodiaq. Prestal som ho volať medveďom, odkedy som si vyskúšal Enyaq, lebo Kodiaq mi prišiel predtým taký veľký, mohutný, ale keď si presadnem z Enyaqa sem, tak to je taká kolobežka, ale interiér sa po facelifte fakt zmenil. Nevrzga, uvidíme, či teraz nebude vrzgať. Normálne viac cítim rýchlosť, teraz mám pocit, že idem rýchlejšie a pritom to nie je nič také vážne. Začneme niekde na tej hranici, kde by som to mohol zvládnuť. Sranda. Hneď vidím rozdiel. Oveľa ľahšie, ochotnejšie zatočí Kodiaq. Jednoducho je oveľa agilnejší, ale to ESP tak po ňom rachne, že vlastne mi znižuje rýchlosť a ten čas bol výrazne horší pre jazdu. Tak pôjdeme rýchlejšie. Ale že je toto iba taký Kodiaq kvičík. No, tak skúsme sústredenie. Opla! Prvý rozdiel vidno vo väčších manévroch volantom a tu je dôkaz odľahčeného zadku. A prečo je stabilizačný účinok na predných kolesách? Úvodné zatočenie je veľmi ochotné, predok poslúcha, ale od tej chvíle musí brať na seba aj účinok ESP, lebo zadok sa odľahčuje a nadvihne koleso. To nie je negatívum, to je iba fakt. Ale predok už nevedie stopu, lebo musí okrem zmeny smeru aj brzdiť. Strašne prudko to ESPčko zasiahne. Mám zlý čas, teraz uvidíme, aká bola nájazdová rýchlosť, ale musel som ju znížiť. No dáme ešte nejaký ten pokus. Napokon sa mi s Kodiaqom podarilo nájsť dobrý pomer medzi rýchlosťou a stojacimi kuželmi, čo paradoxne zlepší aj čas pre jazdu. Keď tak pozerám na tú uličku a veľkosť Enyaqu, tak sa vôbec nečudujem, že som zhadzoval kužela. Ťažko sa mi hľadala tá hranica, ale našiel som ju. 52,8 km za hodinu to zvládol Enyaq, takže som nezhodil žiadny kužel a absolvoval celý losý test. A ako bol na tom o 400 kg ľahší Kodiaq, no tak mal nájazdovú rýchlosť 51,1. Aj ten čas celkovo bol horší, o nejaké 2, skoro 3 desatiny zaostal. A to vďaka tomu, že išiel tak kockato cez ten losý test, že ESP muselo zasahovať viac menej len cez predok a korigovať. Pri Enyaqu využívalo na korekciu ESP aj ten zadok a napriek tomu, že je to o 400 kg ťažšie auto, tak elektromobil prešiel ako síce ťažká, ale anakonda tým losým testom. To znamená ľahúčko a nemuselo dôjsť k nejakému zníženiu rýchlosti. Ale keď si to zoberiete, tie rozdiely sú veľmi maličké, ale elektromobil v tomto prípade nestráda.
Áno, elektromobil dokonca v druhej disciplíne dominoval a zdá sa, že jazdnými vlastnosťami je plnohodnotným SUV. V komforte jazdy a hlučnosti sa Kodiaqu dokonca vzdialuje. Samozrejme, výhodou prichádzajúcej naftovej verzie ostávajú dojazdy a rýchlosť čerpania energie. Na druhej strane veľmi kvitujem Škodovke, ako zvláda práve to, čo so sebou elektromobilita prináša. Teda zavedenie powerpassu, jednoduchosť montáže wallboxov a najmä certifikovanie informácií o jazde. Napríklad tento konkrétny Enyaq mal 13 234 km, keď sme ho preberali a mal aj certifikovanú kapacitu batérie v danom čase 97,58%. Teda aby ste vedeli, čo kupujete a či majiteľ pred vami šetril alebo trápil akumulátor. Ale pre štvorkolky sme sa tu stretli. Tak vážený, toto je miesto, z ktorého mám vždy zimomriavky, normálne husia koža. To nie je ťažké. Áno, ale Brezňanský ľadový štadión, to je jednoducho srdcovka a vždy sa sem rád s autom vraciam. A je to, myslím si, že veľmi praktická disciplína do bežného života. Mnohí opäť sa nám ozývate, že máte auto, ktoré sa proste hýbe pomaly na ľadovej ploche a deň čo deň zaostávate za susedom. Ale má to aj svoj praktický význam. Predstavte si, zľadovateľu križovatku, ktorá teraz vonku nie je, ale príde vedľa vás nejaký takýto ropak s Haldexom a vy prídete na krásnej blekule elektrickej, no tak ho chcete dať na tom semafóre. Čiže hoci ja rovinkárske disciplíny neuznávam. Ani ti nejdu. A teraz som rozhodnutý, že Šulka porazím. Ja si myslím opak. Poďme na to. Pravidlo máme jasné, zapnuté všetky asistenčné systémy, držíme baganžu, riadne žiadny šoférsky cit, lebo tá podpora techniky Šulkovi asi bude vyhovovať. Ja si myslím, že naopak trošku musíme eliminovať tie šoférske vstupy dobré, ktoré v tomto prípade sú už štatisticky podložené a naozaj necháme to na baganžu. Dobre, takže ak sme ready, Šulko, ak si psychicky s týmto v pohode, takže ideme štartovať. 3, 2, 1, štart. A to som už brzdil, kamaráde, dokonca. Skúsme to ešte raz. Lebo normálne ten prvý záťah bol brutálny. Teraz musím povedať, že šofér zaváhal na štarte. Hej, aj sa mi zdalo, ale dajme to elektrike, to pripíšme. Áno, máte pravdu, že Šulo odštartoval neskoro a preto sme urobili niekoľko ďalších pokusov, ale vždy s rovnakým výsledkom. Fáza štartu rovnaká, ale nasledujúci priebeh tiež. V prospech elektromobilov. Toto je víťazný úsmev, taká spokojnosť. Ale prečo chodíme do arény Brezno na ľadový štadión? Bežne sem s autami nebudete jazdiť, ale máme tu konzistentný povrch, v podstate najkonzistentnejší z toho, čo by sme mohli dosiahnuť. A tu sa v podstate eliminuje trošku aj druh pneumatiky, teda možno značka. Máme zimné plášte, nové, nepodarilo sa nám to zjednotiť, lebo skúste si objednať na Enyaqa nejaké druhé plášte, než tie, čo sa dodávajú. Ale máme zimné pneumatiky a oni na tom hladučkom ľade v podstate majú viac menej rovnaké vlastnosti. A čo ideme sledovať? Prečo sme tu? Ideme sa pozerať na podvozok a chceme vedieť, ako tie systémy rýchlo zareagujú. A tu máme tie možnosti na sledovanie úžasné. Čiže začína Šulko s Haldexom. Haldex poslednej generácie, ktoré mám tu v Kodiaqu, nemá oproti predošlej tlakový zásobník, alebo tlakovú nádobku, v ktorej bol olej natlačený a v prípade potreby rýchlo dokázal zovrieť lamely medzinápravovej spojky. Teraz je tam, ako bolo aj predtým, vysoko otáčkové čerpadlo, ktoré ale v prípade potreby sa roztočí a v podstate vytvorí tlak. Malo by to byť v praxi teoreticky trošku pomalšie. Takže som zvedavý, ako rýchlo to bude vidieť zvonku, ako zaberajú predná náprava versus zadná a prejdem si všetkými jazdnými režimami, či to má a aký to má vplyv. Takže začneme ekom, tam by som mal mať tú reakciu plynového pedála trošku utlmenú. Ako keby ma trošku dokonca viac vozilo a viac to prešmikovalo ako v normále. Poďme skúsiť. Zdalo sa mi to svižnejšie, ako keby ma dokonca menej do strany zanieslo, viac to išlo do rýchlosti dopredu. Šport!
Opäť dosť pre šmiku, ale lepšia smerová stabilita ako veku. Snow. To by mohlo zabrať. Ho! Takže pustil otáčky. Tá smerová stabilita podobne ako pri eku, už ma to máličko smerovalo aj do boku, ale evidentne pustil väčší preklos. Dobre, mne sa subjektívne zdal najlepší normál, tak si ešte skúsme ukázať, ako by to vyzeralo, keď v tom normále vypnem stabilizačný systém. Dobre, toto je iba kontrola trakcie deaktivovaná. Tak, asi sa dalo čakať, že to bude takto šmýkľavé, ale ešte som si všimol, opomenul som režim offroad. Skúsme ešte ten. Čiže zapnem trakčnú kontrolu a režim offroad. Ty vole, to nebolo zlé. To nebolo zlé. To bol taký dobrý pomer medzi preklzom a tým, že to aj išlo dopredu. Dobre. Z testovania nám vyšlo, že tento offroad režim prediktívne zatiahol rovnomerne oboma nápravami a na ľade mu to bez pulzovania svedčilo. A inak tie internetovo diskutované oneskorené pripájania zadnej nápravy v poslednej generácii Haldexovej spojky, no sú viditeľné sotva na spomalenom zábere a nie voľným okom. Čiže vlastne nie sú. No a skúsme ešte smerom naspäť na spiatočke, čo to spraví. Nechávam tam offroad. No, toto je recept. Offroad a na spiatočke, keď budete chcieť takto z ľadovej plochy vypáliť čo najlepšie offroad a spiatočka. Zrýchlenie na spiatočke môže byť náznakom toho, ako bude rozloženie hmotnosti využívať elektromobil a prečo mu tie štarty tak išli. Pri Enyaqu odpadá nejaká dilema, ako to mechanicky vyriešiť, poslať na jednu alebo druhú nápravu, ale preferovaný je zadok, takže pripájať sa bude predok. Poďme na to, režim Eco. Ten bol subjektívne najhorší v Kodiaqu. Poďme. Dobre. Také pulzujúce návaly krútiaceho momentu. Ale v podstate to nebolo tak smerovo nestabilné ako pri Kodiaqu. Som zvedavý, aký bude rozdiel medzi ostatnými režimami. Režim Comfort. Aha. Pocitovo viac prehrabávania, ale aj ako by menšie dávkovanie výkonu, také plynulejšie, jemnejšie. Vo výsledku asi lepšie trošku, ale ešte to chce lepšie. Normál. Dobre. Pocitovo totožné s komfortom. Skúsme šport. Zatiaľ myslím, že najhoršie. Až teraz to začalo zaberať. Čiže toho úvodného preklzu tam bolo z môjho pohľadu príliš veľa. Áno, klasika má výborný úvodný záber a vidieť to najmä v offroad režime, ale potom sa trakcia ťažšie reguluje. To vidieť najmä v bežnom cestnom režime. Elektromobil niekedy pri štarte príliš prehrabne na začiatku, ale potom ide veľmi efektívne. Ale pozrite, ako sa pri štarte nadvihne a dokáže zaprieť na ľade. Zadok je totiž veľmi nápomocný, taký Porsche 911 efekt. Pocitovo som väčšie rozdiely cítil v nastavení Haldexu a ako keby aj ten najlepší výsledok bol oveľa lepší ako štandardný režim. Pri Enyaqu to bolo plus minus rovnaké, naozaj už iba také drobné rozdiely, ako to púšťalo na kolesá. Ale jednu vec som si všimol dôležitú, že všimnite si tú brznú dráhu. Je približne rovnaká ako tá dráha, na ktorej som zrýchľoval. Takže na to myslíte, ak sa na tom ľade rozgúľate a čím dlhšie sa gúľate, raz toľko budete musieť brzdiť. Nenávidím kolotoče, ale túto disciplínu milujem. Divák ukazuje opak a skôr ako vyplujete žlč, tak vám poviem, že vždy na tých kruhových ľadových jazdách sa nastavujú ESPčka systémy a ja chcem vedieť, či mi tá štvorkolka pomôže so zatáčaním. Pri brzdení nám nepomohla, v losom teste toho typu, čo sme robili, nám nepomohla. Videli ste, ako štartovala, ale aby sa naplnilo to, že pod plynom vám tá štvorkolka pomôže, tak by to musela vedieť. Uvidíme, čo tento Haldexík. Mám režim normál,
a skúšam, no ide to hodne nedotáčavo. Výsledný efekt sa nedostavil, ale náznak tam bol. Mám vytočené predné kolesá a aby tie viedli stopu, ideálne bude, ak dostanú prioritu hnania zadné už prediktívne, vopred. A tak sa aj stalo. Len potom elektronika zasiahla, obmedzila výkon a zase pridala a zasiahla. Skrátka, eko nie je na toto. Ale on pulzuje. Že teraz, keď mám zatočené, tak sa chytí na zadok, ale potom ma tlačí von. Tak skúsime urobiť nejaké opatrenia. Tak skúsime offroad. Toto ma viac púšťa dozadu. A ako hovoril Šulko, tie zmeny v správaní Haldexu sú úplne iné. Čiže ak chcete na snehu zatáčať, tak pozrite, že s tým offroadom to ide o dosť lepšie, ale... Nesmiem kontrovať a stále mám vytočené smerom do zákruty, aby sa mi nenatiahol oblúk. Zmena je však citeľná. A chlapci, ešte vyskúšame režim šport. Teraz. Tak toto je športová kára, ale normálne mi do riadenia kecá. V športe ide ruka v ruke zvyšovanie rýchlosti so snahou zatočiť. To bude dobré na povrchy s vyššou príľnavosťou, ale športovosť tam je. No a teraz uvidíme, čo sa udeje, keď tam dáme snow režim. Ako je pravda, že najmenej toho vzdiaľovania sa je tam s režimom snow. Ten sa mi zdá akože najlepší. To prepínanie v Haldexe je citlivé. Ak sa takto obzerám cez plece, tak sa len tak čekujem ten mantinel, lebo predsa len. Tak toto je asi najviac. Toto je asi najviac, najkontinuálnejšie sa mi to s tým darí, ale on potom uberie. Po kruhovej disciplíne dostáva Kodiaq a jeho pohon všetkých kolies výbornú. S ohľadom na triedu auta super. A ktorý režim bol naj? Tak zo všetkého bol najlepší snežný režim, ten šport to tak akože vyťahuje. Poďme sa pozrieť, čo dokáže alebo nedokáže elektrika. Najskôr zavádzacie kolo, ale tie kone sú tam, lebo som len jemne priložil nohu na plynový pedál a už to išlo. Ale čo som si všimol, že ako keby strašne tak iná geometria, že sa tie predné kolesa tak ako keby trošku zapierajú, tak uvidíme, čo spraví pridanie. Aha, ide to do nedotáčava. Akože držím plyn. No, nemám s elektrikou. A teraz už ESPčko chytí. Keď to ide pod trakciou, tak to pekne zatáča. Teraz napríklad. Keď dám normálne plyn, tak pozrite, ako zatáča. Práve, že len nedá sa to urobiť to také preklopenie. No. Zvláštne to je. Musím povedať, že mám z toho také, akože nie zlé pocity, ale také iné. Ako z celého Elektra. Keby sme išli na čas, Elektro by možno vyhralo, ale to by bola viac zásluha ESP než riadenia pohonu oboch náprav. Za týmto výsledkom je niekoľko generácií Haldexov a nekonečné testovanie, ale stojí za to. Kedysi prišli medzinápravové spojky do SUV ako pripájač zadnej nápravy na zvýšenie trakcie. Dnes fungujú, pozrite, ako inteligentne. U elektriky to bude asi záležitosť naprogramovania a zatiaľ sa držia možnosti elektrickej štvorkolky v zatáčaní na uzde. V trakcii sa však predviedla v plnej paráde. Myslím, že ste to videli veľmi jasne a stav je 1-1, ale ja mám tú zábavnejšiu jednotku. To je rozhodné, akurát ja by som dal predsa len, že 2-1. Lebo? Mne svieti maska. To je jednoducho. A tie autá sú tak krásne, čierne. To je poézia. Čierna Škodovka nemôže byť viac. OK, sú to Sportliny obidva, ale Sportline patrí tomuto nálepka, ale čaká nás niečo iné, Šulko. Poďme naozaj do niečoho praktického, čo budete potrebovať. Tak po čisto praktických skúškach na letisku
A na zimnom štadióne prichádza tretia skúška, veľmi praktická, čo vás v živote môže stretnúť. A to návšteva offroadového areálu. Šulko, môžeš mi ukazovať cestu. Výborne, takže ja si dám offroad režim, keďže ho mám, aj keď pri schádzaní sem som pocítil, že by to bol žiadny problém aj bez neho. A máme dve disciplíny v tomto kopčeku. Jednak zastať v tej najstrmšej časti a pohnúť sa a potom, ak sa pohnem, tak prekrížiť a výjsť hore. Ideme na to. S prehľadom krížim. Dokonca tu som ja ubral plyn, on by sám vyšiel v pohode. Aj tu ho tak akože jemnúčko doťukávam. Vyšiel som. S prehľadom a v pohode. A ja som zvedavý na seba, trošku ešte toto je blatko dole. Máš pekný polomer otáčania, to neviem, čo s elektromobilom dá takto výjsť, ale dobre, tak idem na to, nemám aké offroady zapínať, takže idem hore. Pred vrcholom kopca zastavíme. Mám tu nejaký asistent. Drž brzdy. Tak pohnutie bola jedna lahoda. To ani tebe trošku prešmykol zadok. Pozri mi, Šulo, prach, či môžem ísť, lebo predsa je to nižšie. Máš to úplne tesné, ale vydá to. Počúvaj, to bolo bez akejkoľvek drámy, ja som len zastával kvôli prahu. Ale mám pocit, že tebe ešte viac točilo kolesa a toto bolo za mňa akože elegant. A teraz si na elegantných prejazdoch všimnite rozdiely. Nepozerajme na hrabajúce sa kolesá, ale na to, čo sa deje s autom celkovo. Kodiaq má veľa hmotnosti vpredu a tak zadné koleso takto vyťahne do luftu. Enyaq to neurobí a necháva zadok na zemi, lebo má toho viac vzadu. Ale obaja výborne. Šulko, tak toto je križovatka, na ktorej, keď sme tu mali aj dáky SUV driving, tak väčšina SUVčiek pokračuje takto rovno akoby doľava. Ja to skúsim doprava, lebo nie všetky SUVčka sem vidú, hoci vyzerá úplne nevinne ten kopček, ale sú tu nejaké nerovnosti, tak idem skúsiť. Dobre, good luck. Jedine tá svetlá výšočka ťa bude asi limitovať, uvidíme čo pohoník. Trošku sa to zacuklo. Ako točiť sa to točilo. Zaujímavé, zadrhlo sa to. No, akoby potreboval by som tú silu trošku, ako keby tá trakčná kontrola, ako keby mala byť... No, vidíš, teraz som mu akože trošičku som mu pomohol, takže som zvedavý, že ako to bude. Ako dobre v princípe, ak SUV, no. Tak poď ty. Kamoško, v tom istom momente sa to zaseklo, ale akože sa spučil potom kodiačik, spučil sa, až som musel ubrať, aby som tuto do briežku nevbehol. Pekne. Kým nám to nádherne lakované čierne nárazníky umožňovali, hľadali sme rôzne prekážky, lebo viete, ako to býva. V rámci offroadového hesla, keď si niečo zvládol, musíš si to sťažiť. Nakoľko by ďalšie zaťaženie znamenalo dotyk nízkych častí karosérie s terénom, započali sme záverečný výjazd. Áno, brod som celkom logicky vynechal. Šulko, čaká nás finálny výjazd, je to tu opäť cez hranu, šikmo, tak sleduj, čo sa bude diať. Ideš, El Niño. Ja si musím L kameru zapnúť vpredu. Normálne som aj jemnúčkou, brúškom si šuchol, že ma to ako pribrzdilo, ale počuj, ani necvaklo, Šulko, ako, neviem. Ja som bol spokojný, pozerám v zrkadle na teba.
Toto prerušovanie som robil ja, nechcel som vyletieť, lebo on vždy, keď začal hrabať, tak potom to pustil veľa výkonu, tak som ubral, ale chcel som tak akože kontrolovane cez tú hranu prejsť. Opäť, asi by to bol iba raz zabral, normálne by som bol vyletel, ale nechcel som, takže, ale nemal som s tým problém. Rastio, neviem ako ty, ale pre mňa odpoveď na tú pôvodnú našu otázku, ktorá štvorkolka je lepšia, vychádza ako alibistická remíza. Ale stojím si za tým, ak jedna bola lepšia v jednej disciplíne, ale iba o chlp, tak druhá zasa v druhej o chlp, keď to počiarknem, 1-1 pre mňa. Naozaj, či to bolo to, alebo ono prostredie, nešlo to ako z chlpatej deky a obe boli suverénne, čo znamená, že v praktickom živote tá účinnosť tej štvorkolky je úplne v pohode a elektromobil neťahá za kratší koniec. Tak, a v tej praxi je teda jedno, že či idete na štadión, na motokrosový areál alebo na letisko, s obidvoma sa obslúžite na výbornú. Aj s Borg-Warnerom. No a pohon, to už je na vás, milí diváci. Vyberte si. Ahoj. Kým ešte môžete. Ale veď, Šuka, nehejtuj to. Počúvaj, veď, a taká dneska toho hejtuje dosť. Tak. No. Každý napíše, čo chce. Čaute. Tak môže.